Dobrý deň. Dobrý deň. Takže vy ste si prišiel vyskúšať konkurs ako na spolubydlíciho. Áno. Takže máme tu pár základných otázečok, ktorých musíme projeť. Ste pripravené? Áno. První otázka znie, ako zavírate dvere? Ako zavieram dvere potichu. U nás to nie je také pohlazení dverí, rámov. Nie. U nás je to poradne, od brucha, od plic sa trieskne. Málo. Poriadne. Takto sa u nás nezavírajú dvere, to je moc potichu. Viete čo? Ja zavolám mé spolubydlície, oni umí perfektne trískať tými dverami. Oni vám to ukážu, ako sa to robí. To sú leta praxe. To Oni nejde len tak. To je skúsenosť. Ďalej by som sa chcela spýtať, aký je podľa vás najlepší čas na umývaní riadu? Do 7 večer umievam nádobie, pak už to je moc pozdě a rušilo by to spolubydlície. 7 hodín večer? No tak to v žiadnym prípade. To je moc brzo. Musíte až tak po 10, kde je daná večerka, bych chtěla připomenout, to je nejlepší, každý to slyší v ten čas. Však viete, že upratáte nejlepší, doporučám. Prosím vás, a jestli si myslíte, že budete umývať nádobie po každém jídle hneď, tak to v žiadnym prípade. To tam musí ležieť 2 dny, inak nejste dobrý spolubydlície. Je vedecky dokázané, že keď je to jedlo na tom zaschnuté, je to lepšie. Dále by nás zajímalo, o které ráno vstávate. Nie je potreba na sebe upozorniť len večer, ale aj ráno. Abychom vedeli, že pořád žijete, pretože my inak zavoláme záchrannú službu, aby vás vyprovodili z pokoja, pokud to není v 6 hodin ráno. Pokud nestihnete riad upratať večer, je to možné o 6 ráno, zapnete si k tomu horkú, varúcu konvicu a jedem. Ja takhle bezpečne poznám, že už je 6 hodin ráno, že moje spolubydlície jde 6 hodin ráno umývať nádobie. Ne tahle. A viete čo, jestli si myslíte, že pouze zoberete jeden talierek a na to si dáte chlebík, namažete maslem, no tak to není. Musíte si mixovat smoothie, jinak to není správná snídaně. Máme tady skoro poslední okruh, na který bychom se vás chtěli pýtať, a to je, umíte vynášet koše? Ano, keď mám uklid, vynašiem koše každé ráno, každý večer, odpoledne, pri dobe svačinky. Možná si myslíte, že viete, ako to chodí, ale u nás je to trošičku inak. U nás ty koše musí pretekať. To je zbytočná strata času, keď ten koš je plný. Ne, to musí pretekať. Myslíte si, že je plný? Tam se vede ještě 2krát viac. Tak to upchám a jedu. A taková malá poslední informácia. Ono často ty koše ani nemusíte uklúzať, pretože my to všetko vynesem za vás. Ďalší týdeň bude mít niekto iný službu, takže prečo sa namáhať? My vám moc ďakujem za dnešný pohovor a vyskúšame si ďalšie klientky a uvidíme, kto bude vyhovovať našej ubikácii najviac. Ďakujem veľmi pekne. A rozlúčenie v znakovém jazyke. Zdravstvuj. Jaký to je jazyk? Říkám znakovej, kamo. Co je zdravstvuj? Rusky. Lepšie sa to umieva. Máme... Opäť chci vám nabídnuť číslo na takú skúšenu. Moje spolubydlície je úžasná tady v tomhle. Ona to skvěle umie. Ona umie týdeň tam nechat to nádobie. Moju varechu, moje nožiky, všetko tam nechá. Ja celý týdeň nemôžem nic používať, pretože ona si v pondelí dělala kary a doteď to není umyté v patek. Tatička je hrozně ráno. Dobrý den. To je český ten hovor? Ja som to zapomněla. Ale by nás zajímalo, o které ráno vstávate. Počka, to nebylo posledné. Nevadí. O které ráno vstávate, protože tady nie je jenom večerka, ale taky budíček. A no, teď nevím, co jsem chtěla říct.